Že ako robí krava, keď je 100 km rýchlosťou? Aha, vidíš, pozri. Kamarát. To nemyslíš vážne. Prečo jediná, ktorú som chcel, jebe na mňa. Všetci čakali, že ma požiada o ruku, ja s bruchom, slzy v očiach, srdce mi bylo proste celý čas, vieš, že všetci sme ho čakali, moja mama už na mňa, že... Babka s detkom sedia v kostole. Babka si prdne. A hovorí detkovi, potichu som si prdla, čo mám robiť? Vymen si baterky v načúvacom prístroji, to bola šupa, že sa farár zlakol. Som počul, že tvoja manželka si vraj konečne spravila vodičák. No, no. A čo, ako jej to ide? No tak, keď si sadla do auta, z navigácie sa ozval Otče náš, ktorý si na nebesiach. A tam vzadu, no, tak tam sedia tie chudery, čo sa sem prišli vyspať. Áno, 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 lebo to sú presne tie, ktoré koja už 8 rokov, lebo lekári to odporúčajú, hej? A to je jedno, že ty už nevládzeš, že si šlápeš po očiach aj po prsiach, to je jedno. Proste pre deti to urobíme. A ja keď chcem zažiť chvíľku ticha, normálne v mojom živote, tak idem k našim autom na východ. Len tak. Akože ja som neznašala šoferovanie, ale odkedy mám deti, tak chodím k našim na východ každú nedeľu len tak. Na kavičku, na zakúsok a naspäť. Hej? Sa ma aj mama pýtala, že či je doma všetko OK, keď chodím tak často. Hovorím jej, maminka, všetko je OK, len je tam furt dačo. Mami, kde mám papuče? Mami, kde mám pyžamo? Mami, čo bude na večeru? Mami, ona mi robí zle. Mami, on mi robí zle. O 10. večer. Mami, ráno potrebujem nové temperky. A deti, vezmem. Nie, nie, to je... Akže... Môj muž je v pohode, lebo jeho sa deti pýtajú iba oci, kde je mama? Ale v aute je to iné. Proste... Šoferujem, nemôžem, musí mať ruky na volante. Jeden, dva kinedrily. A na zelenči je po nich. A to je moja chvíľa. Vtedy to začína. Vtedy začína to ticho. A ja si v tom tichu predstavujem, čo všetko by som robila, keby som mohla. Ja napríklad v tom tichu si predstavujem, aké by to bolo, keby som stíhala cvičiť jogu. Alebo predstavujem si, že chodím na tantrické masáže. Nie. Alebo teraz úplne najnovšie. Ja si v tom tichu predstavujem, že chodím do luxusných, strašne drahých reštaurácií. A ja sa tam normálne objednám, že predjedlo, polievku, a hlavné jedlo. A normálne, že pre seba, hej, nie? Že však vy si objednajte, mamina doje. Nie, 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 všetko je iba moje. Ja viem, že mi rozumiete, babi, lebo akože toto už je možno trošku cez, ale... Ste strašne zlaté, takže ja sa vám priznám, že ja si niekedy... Ja si niekedy normálne predstavujem, že si drbnem aj dezert. Takže tak. Také veľmi pekne. Áno. Dnes v premiére v neskoro večer majster Kovár nám zarecituje verše Majka Spirita. Nech sa páči. Mike Spirit. Ženy. Treba ľúbiť. Ženy treba ľúbiť. Hej, hej, hej. Daj mi ruku, baby. Poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy... Treba ľúbiť. Hej, hej, hej. Milujeme ženy. Áno. Milujeme ženy. Ha, ha. Hej, hej. Bola to obyčajná sobota. Išiel som sa spiť.
nech sa ledva domov domotám. Bolelo ma srdce, bývalá mi dala s Bohom, a ja prekrial som ženy, musím sa zmieriť s Bohom. A tak pijem piatu fľašu vína, hľadám, kde je pravda, prečo jediná, ktorú som chcel, jebe na mňa. Je. Aha, aha. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Šajs, šajs, baby. Šajs, šajs, baby. Bravo! Krátko si, keby si, lebo to zoznámenie s tvojou manželkou je teda také veľmi zaujímavé. No? Chceš počuť tento príbeh? No? Asi v roku 1985 po vydaní prvého albumu Tublatanky. No, to je tak proste. Ti otec povedal. Realitu nezmeníš. Mačo, vydaj sa na východné Slovensko. Tentokrát tam otec nebol. No? Tentokrát tam boli nejakí kultúrnici z kultúrneho domu na východe, ktorí zavolali Tublatanku po vydaní prvej LP na východ, aby sme zahrali koncert v teatroch. Áno. Tak sme išli, nakopli sme náš starý robúr, čo sme kúpili od neho. Nemusíš celú cestu popisovať, Bože, mať. Už sme ja tam. Ja som myslel, že príbeh. Už sme, hej, ale od nej, už sme tam. Ne. Čo no, sa dialo v robúre, nás nezaujíma. Tým robúrom made in DDR sme išli. Robúr. Keby si videl Robur, ja akú to má charizmu. Ty to poznáš, ale ľudia nie. Robur to má strašnú charizmu. Je im to jedno, hýbaj ďalej. Tak sme išli vyše 10 hodín na východné Slovensko hrať koncert. Chceš prišli to počuť? Prišli ste tam? Áno. Prišli sme no. tam, do mesta Humene. A tam sme si po tých 10 hodinách dali na takom múriku, na rozostávanom sídlisku Kofolu. S Durom Černým, s Pálom Horvátom, tam sme sedeli. Pôvodní členovia skupiny. Áno, pôvodní členovia kapely. A tam sa v trávičke hralo asi 7-ročné dievčatko, strašne zlaté. No má to súvis. Počkaj. Áno, neponáhľaj sa. Ja viem, ale no, však, chápeš, no, poď ďalej, áno. 7-ročné dievčatko bolo strašne zlaté, krásne, hovorím, poď sem, moja zlata, my sme tam pili kofor s Ďurom. A nielen mne, aj Ďurovi Černému sa páčila. Áno. Poďte k nám, ty zlatičko naše. Ona prišla a ona povedala, Ujo, ja vás poznám. No? Môj otec si kúpil vašu platňu. No? Vy ste Tublatanka. Toto. A ja prídem večer na koncert. No a tak sa aj stalo. To dievčatko 7-ročné prišlo aj na koncert. No a potom skoro 20 rokov nič. Skoro 20 rokov prešlo. Ano? A potom môj kamarát Jan Šedzmák, tiež z Humeného, ktorý je gitarista, prišiel do Bratislavy. A že sa ideme rozprávať o gitare, o muzike. Išli sme si sadnúť do takého pubu. A on mal zo sebou jednu tiež kamarátku z Humeného. No? A hovorí, tu je taká Mirka, že vy sa možno aj poznáte. Ja som ešte moc nešípil tomu, že to je to 7-ročné dievčatko, ktoré som ja spoznal na sídlisku, hrajúce sa v trávičke. Tak sme sa proste bavili. Ja, strašne sa mi páčila. Strašne krásnu tvár, nádherné nohy. To mi doteraz vyčíta. Že som sa tak pod stolom pozeral na tie nohy krásne. Ano. A bavili sme sa tam o muzike, strašne sme si sadli, debata sa vyvíjala, pretože ona je muzikantka a má rokovú muziku v srdci, ano. Všetky no Deep Purple, Zeppeliny, zjedla. Toto po toľkých rokoch? Po toľkých odtedy rokoch. Ste spolu? A sme, potom sme vlastne začali chodiť spolu. Chodiť. Tak, áno. No, po tých 20 rokoch. A toto dneska si sa kedy dozvedel, že to bola ona v tom Humennom 7-ročná? No, ja som jej vtedy, keď bola 7-ročná, povedal, že ty si taká zlatá, ja si ťa určite raz zoberiem za ženu. A po tých 20 rokoch.
po tých 20 rokoch sme sa dali dokopy. Neuveriteľné. A ona mi potom povedala, keď už sme spolu chodili, že ano. Vidíš, sľuby sa majú plniť. Povedal si, že si Maroš zoberieš za ženu. A tak sa aj stalo. No. No. Tak toto je aká príhoda, čo? Takú nemá hocikdo. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Viem, ku šťastiu my máme už dávno jeden kľúč. Vo výchrici za ruky vždy ísť. Ako správna žena, ako správny muž. Žena vedľa muža, vedľa ženy muž. S tebou, stále s tebou, to ťaháme my tak, aby z našej lode nestal sa nám vrak. Aby sme si boli stále milí. Viem, ty moja žena, ty môj pevný bod. Tá, čo tú loď vedie, vie môj lodivod. Ty si moja Vasilisa premúdra. Ty si nikdy v žiadnych búrkach neuhla. Ja síce velím lodi, ale ty ju riadiš, viem. No lepšiu kapitánku nikdy, nikdy nenájdem. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Tak vítajte v realitnej kancelárii u mňa. Aký byt by to mal byť? Pre koľko ľudí? Pre koho by to malo byť? No, dobrý deň. Tak poprvé by to malo byť akože veľký dvor. Obrovitanský dvor, lebo pre svoje ovečky potrebujem priestor a... Čo tu máte? V kapelu, v kancelárii? Originál. No. Kapela bez fujary? Kde máte fujaru? Ja toto je nejaký ľudový, tento. No. Aha. Dobre, takže tak pre veľký dvor pre ovečky? Dunťo! Ja aj Dunťo? Dunťo, na tajmonku! Ej, pes tu šteká v kuse, nehnevajte sa. No, tu mám 100 ovečiek vonku. 100 ovečiek vonku? Pred kanceláriou. Tak to bude Bača. Bača! Áno, slovenský, jasný. Máme na Lazoch, mám taký jeden rodinný dom, veľký, krásny, a tam myslím, že by sa to hodilo celkom. Igen. Nie? Čo poviete? Jo, čaládyház, jo. Jo, de nem tudom, így nagy, nagyon nagy, nagyon nagy, hatalmas családyház. A vy by ste tak ako cezhraničný Bača ste vy. Igen. Rajkában. Že by to malo z Ruszoviec až do Rajky, hej? Ten, igen. Ten Rajkában, de nagyon gyorsan mondjam van azt a családi házat, mert most már nagyon gyorsan el szeretnék költözni Rajkába, úgyhogy... Toto je tiež, to je maďarský Bača, ale nervózny. Hát jó, hogy magyar, hát magyarul beszélek. Nervózny Bača je to, nervózny, maďarský. Nervózny Bača, hanem izé... Izé, čo, aký? Rajkába akarok költözni, ne... Úplný nervák, neurotik. Neurotik? A v čaje kelmanca šuchaj čajori. A v čaje kelmanca šukar čajori. Som tu miri gili, so tu ke giljava. A v čaje kelmanca me tut pare skama. Budeme tancovať, oh, až do samého rána.
kým nám hudba bude hrať, ty budeš moja dáma a my budeme tancovať, oh, až do samého rána. Kým nám hudba bude hrať, ty budeš moja dáma. Také tempo tam dá. Kaječka romanca, šukaj čajorí. A v čaje kelmanca, šukaj čajorí. Sú tu miridili, sú tu kegiľava. A v čaje kelmanca, me tu pareskáva. A my budeme tancovať, oh, až do samého rána. Kým nám bude hudba hrať, ty budeš moja dáma. Ty budeš moja dáma. A my budeme tancovať, až do samého rána. Budeš moja dáma. Wow! Wow! To je klasický, že prečo dievčatko spadlo z hojdačky. Nemalo ruky. Vieš, a blbosť, blbosť, ano. Nevhodné, všetci nevhodné. Vieme, že to je nevhodné. Áno. Ale zasmeš sa, pozri sa, madam kýva, áno, bolo to nevhodné. Bože. Stratil som jedného followera, mrzí ma. No tak... Mrzí ma to, madam. A synak je vedľa? Ty si syn? Hej? Ani, no. Ani tebe to nepríde vtipné, pozri sa. Ne. Ale mladý, počkaj, mladý vtipy to už nie. Ja som počul, že mladý, že vtipy to už vôbec. Ale vôbec. Nie, také tu je epické vtipy rozsiahle, to vôbec, to oni také nie. Také memečka si posielate, nie? Nie je také bezmyslu, aby to nemalo pointu, nie? To sú najlepšie. Počkaj, ty si ho nasral niečím, alebo prečo vôbec sa neukázal zuby? Čo sa deje? Môžeme skúsiť, na čo zareagujeme. Ja si dám dneska, že mám challenge, že musím vidieť jeho zuby. Dobre. Dneska fakt. A chceš ich vidieť v jeho ústach, alebo na javisku? V jeho ústach, samozrejme. Dobre. Prepáč, už sa necháme. Ja som... Ešte počkaj, lebo mi dojde mi list, že obťažujem maloletých. Ale... Áno, to nie. Lebo to sú také vtipy, to mi hovorí. Chodil so mnou na vystúpenie nejaký mladý herec, Klinčuch sa volá, a on mi hovorí také vtipy furt, že také nezmyselné, že to majú mladí, že to majú... Tak daj nejaký, ja neviem. No nie, že one, že... Ježiš, čo mi to hovoril? Že ako robí krava, keď je 100 km rýchlosťou? Aha, vidíš, pozri, kamarát. To nemyslíš vážne. Je? Dobrý. Tak ale nad. Okrem toho, že je výborný partner a otec, je to král darčekov. Naozaj som v živote od nikoho nedostala darčeky ako od neho. Prvý darček, ktorý som od neho dostala, bol čaj na Vianoce. Čaj? Čaj? Na dobrú náladu. Ale, čaj na dobrú náladu. Ošak, to je to obdobie. To je vynikajúci darček. To je to obdobie, kedy sa všetci vadíme, nie? Vianoce, všetci sa stretnú, stres, nie? Všetko. A čaj na dobrú náladu. Ale on mi predtým 3 dní nebol doma, lebo že on ide nakupovať, tak čo, ako nakupoval? Kde bol? Ako, kým došiel k tomu čaju na dobrú náladu. Predošlé Vianoce, ja tehotná, u našich. Áno. Krabička zabalená mala pod stromčekom. Všetci čakali, že ma požiada o ruku, ja s bruchom, slzy v očiach, srdce mi bylo proste celý čas, vieš, že všetci sme ho čakali, moja mama už na mňa, že už to odbal. Tak som teda prišla, nechala som si to samozrejme na záver, ja som to proste odbalila, vedela som, že je to od neho a to boli bluetoothové slúchatka. Ja žiadnu hudbu nepočúvam. Ja som to otvorila a teraz také, že... To je proste hrča v hrdle, vieš, bije mi srdce, strašne sa trápne cítiš. Moja mama... Všetko proste ticho a dano pohoda. Sa ti páčia? A viem, veľmi. Ďakujem. A ty si mala rovno povedať áno. Vieš, už by nemohol potom vycúvať z toho. Takže vydúbkala som si darček. A snúbak ako prebiehalo? To nechci vedieť, to je hrozné dačo. Ja nie, ale ich to zaujíma. Hrozné, ja už som povedala, že dano... Do 4. februára chce mať snúbak, máme výročie, to keď toto sa neudeje, ja berem fidloptu,
lebo som bola tehotná, som cvičila na nej. Ide preč proste, ide preč. Povalím saky no, paky. A bol 4. februára a už som videla, že je taký nervózny a im dano. A on, že ja som to nestihol. Hej, ale gitaru si si stihol kúpiť. No. A stihol si si kúpiť nové klávesy a toto, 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 toto. No tak proste on sa vyparil a on fakt došiel so snubákom. Ja som vtedy cvičila na tej filopte. A jak som vlastne takto cvičila, tak on tak so mnou tak išiel hore dole. Chcel trafiť. A vyznával mi lásku. Ja som bola strašne akože urazená. Ale skončilo to samozrejme veľkým áno. A Boh vie, či raz si to povieme aj vlastne pred zrakom Božím, takže... No tak určite. Uvidíme, lebo vieš, možno skončím s iným jeho najlepším kamarátom, lebo ja? on má veľkú kapelu a tam sú strašne pekní chlapci. No však, ale tam aj ten Doza hrá. Tam je Doza, tam je Danko Žulčák. Žulčák, no to je čo, fešáčisko, nie? Možno je tam cesta, neviem, uvidíme. Tak sa normálne vieš? Príď na skúšku, príď, kto si ma vezme? Sa opýtaj. Možno. Oni ma poznajú, Peter, vieš? Uh-huh. Oni vedia, čo by ich čakalo. Ja.